Ahojte všetci, vítajte u môjho ďalšieho videa. Dneska si budeme rozprávať niečo o výrazoch, druhá polovica. Takže otvorím si svoj Python a budem tu písať do tohto shellu takéto jednoduché príklady. 1 minus 2, výsledok je minus 1. 1 minus minus 2, výsledok je 3. Prečo? Lebo minus a minus vám robí plus. Čo keď za prompt dám 1, minus, minus, minus 2? Opäť je to minus 1, 1, minus, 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 minus 2, je to opäť 3. OK, a teraz dáme 1, minus, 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 minus 2. Zase výsledok je minus 1. Všimneme si, že keď je tuto párny počet, vždycky, tak to bude vždycky aj kladné číslo. Keď tam bude nepárny počet tých mínusok, tak to bude minus 1. OK, skúsime nejaký iný príklad. 2 krát 2, 4. 2 krát 2 krát 2, 8. 2 krát 2 krát 2 krát 2, 16. 2 krát 2 krát 2 krát 2, 32. Tento zápis sa dá v matematike zapísať aj inak. Ukážem vám to, že 2 na nejakú n-tu, kde n je nejaké číslo celé. Čiže, kebyže máme 2 krát 2 krát 2 krát 2 krát 2, tak počet týchto číslic je 5, čiže vlastne tento istý zápis je 2 na 5. To je to isté. V informatike sa niekedy tento istý zápis dá zapísať aj takto. 2, tomu sa hovorí striežka v slovenčine, alebo aj krokva, 2 na 5. Pozor, v Pythone tento zápis, hoci by sme ho vedeli zapísať, nebudeme používať, lebo to by znamenalo niečo úplne iné. My máme v Pythone o mnoho krajší zápis a to je takýto. 2, hviezdička, hviezdička a ten exponent. V tomto prípade 5. Čiže 2 na 5. Ideme si vyskúšať. 2, hviezdička, hviezdička 5 a opäť výsledok je 32. OK, a teraz skúsime niečo iné. Dáme, že 1,2 krát 3. Skúste vypočítať z hlavy. 1,2 plus 1,2 plus 1,2. Netreba nejakú vysokú školu, ale všetci vedia, že z hlavy je to 3,6. Ale keď to dáte do Pythonu, vylezie vám takýto čudný výsledok. 3,599 periodicky na konci je 6. A teraz sa pýtate, prečo tomu je tak. Tak, keď násobíme celé číslo celým číslom, tak nám vždy vyjde celé číslo a počítač tým nemá problém. Ako náhle budeme počítať s násobkami a s nejakými desatívnymi číslami, z času na čas sa nejaký problém môže vyskytnúť. Teraz prečo je táto anomália? No je to podľa toho, že ako počítač vlastne vníma čísla. My používame na počítanie desiatkovú sústavu. To znamená, že máme čísla od 1, teda od 0 po 9. A keď pripočítame jednotku, máme desiatku, 11 a tak ďalej, prakticky ideme do nekonečna. Hociaké číslo, ktoré vás napadne, vždy vieme zvýšiť o 1. Hej, ale podotýkam, používame desiatkovú sústavu. Počítač ale, on nepoužíva desiatkovú, ale tzv. Dvojkovú alebo aj iné sústavy. Dvojková. Dvojková znamená, že používa len číslicu 0 a 1, čiže dve možné hodnoty a pomocou 0 a jednotiek vie zapísať hociaké číslo. A teraz vám to vlastne vysvetlím, jak to robí, nie je to nič zložité. Predstavíme si takú tabuľku a budeme písať vždycky násobky. 1 krát 2 je 2,
2 krát 2 je 4, krát 2 je 8, krát 2 je 16 a takto vlastne môžeme pokračovať do nekonečna. Teraz si vyberieme nejaké číslo, hociaké číslo, ktoré sa nám proste páči. Napríklad číslo 10. Tak, číslo 10 v desiatkovej sústave zapíšeme ako jednotku a nulu. V dvojkovej tiež budeme používať tieto, ale budeme sa orientovať podľa tejto tabulky a budeme sa pýtať, koľko osmičiek sa nachádza v čísle 10. No je tam jedna osmička. Koľko nám ostalo? 2. Toto si niekde napíšeme pre seba, aby sme nezabudli 2. Pýtajme sa ďalej, koľko dvojiek vo štvorke? Tak to je jasné, že to je 0. To nebudeme s nimi počítať. Koľko dvojiek je v dvojke? 1. No a keďže 2 minus 2 je 0, tak posledná ostane 0. Čiže teraz máme takéto číslo 1010, čo je vlastne v dvojkovej sústave desiatka. Čiže 0 krát 1 plus 2 krát 1 plus 4 krát 0 plus 8 krát 1. A áno, keď si to spočítame spätne, 8 plus 2 je vlastne 10. Tento zápis sa možno bude zdať taký nie celkom pekný, najmä keby sme mali také veľké čísla, napríklad číslo milión, tak potom by jeho tvar v dvojkovej sústave bol strašne velikánsky. Ale jak som už spomínal, počítač nepoužíva len dvojkové sústavy, máme aj napríklad osmičkovú sústavu. A tam by to už, tie veľké čísla sa dajú zakodovať aj do iných znakov. A potom už by to malo zmysel, že to číslo je vlastne o dosť menšie. No a teraz, keďže máme takéto čísla, tak problém nastáva, keď máme nejaké desatinné číslo, lebo desatinné číslo úplne do dvojkovej sústavy presne nevieme previesť. A to je ten dôvod, prečo Python nám dáva niekedy z času na čas takéto šialené čísla. Áno, treba o tom vedieť, že teda aritmetika v tomto prípade úplne nesedí, ale našťastie máme aj také funkcie, ktoré to vedia urobiť za nás. No a teraz sa späť vrátime k Pythonu. My máme v Pythone jednu krásnu, takýto trik, napíšeme, že bin, že preveď do binárneho kódu zápisu, dám do zatvorku a nejaké číslo, tak dáme do desiatku, koniec zatvorky, enter a vypadne na výsledok. Prvé dva znaky 0b vám hovoria, v akej je to sústave. Čiže 0b znamená b ako binárna znamená dvojková, áno, a teda výsledok je 1010. Môžeme si vyskúšať hociaké iné číslo. Binárne, napríklad číslo milión. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Enter, boom. 0b nečítame a toto je úplne velikánske číslo. Čiže prakticky takto vie počítač a o mnoho rýchlejšie teda počíta než my a zapísať ľubovoľné číslo. Tak, to je všetko, čo som chcel vám z dnešnej hodiny dneska povedať. No a verím, že sa uvidíme najbližšie v stredu alebo vo štvrtok na ďalšej hodine.